Dobrý deň, dobré ráno, dobrý deň. Srdečne vás vítam v Centre vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na podujatí Piatok s fyzikou, ktorý sa koná ako jedno z hlavných podujatí Týždňa vedy a techniky na Slovensku 2014. Určite ste si všimli, že tento týždeň je Týždeň vedy a techniky, takže veda a technika sa skloňuje viac ako inokedy. Hlavným organizátorom tohto týždňa a v tomto roku už 11. ročníka Týždňa vedy a techniky na Slovensku 2014 je Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky v spolupráci s Národným centrom pre popularizáciu vedy a techniky v spoločnosti pri Centre vedecko-technických informácií Slovenskej republiky. A hlavným partnerom, bez ktorého podpory by sme ťažko zrealizovali niektoré podujatia, sú Slovenské elektrárne, akciová spoločnosť, člen skupiny Enel. Piatok s fyzikou sme pre vás pripravili v spolupráci s Ústavom jadrového inžinierstva, jadrového a fyzikálneho inžinierstva na Fakulte elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Má za cieľ popularizovať fyziku prostredníctvom svetovznámeho fyzika a geniálneho vynálezcu Nikolu Teslu. Dovolte mi v tejto chvíli, aby som srdečne privítala prednášajúcich, teda našich hostí. Je ním pán profesor Peter Balo a pán inžinier Patrik Novák. Obaja sú z toho Ústavu jadrového a fyzikálneho inžinierstva Fakulty elektrotechniky a informatiky Slovenskej technickej univerzity. Ja dúfam, že ten cieľ, ktorý má splniť táto prednáška, určite splní a môžete sa tešiť aj na rôzne ukážky, ktoré doplnia veľmi zaujímavé zvukové a optické efekty. Takže nech sa páči, prajem príjemný zážitok, nech sa páči, pán profesor. Ďakujem pekne, ešte raz príjemné dobré ráno prajem. Veľmi sa teším, že ste v takomto počte prišli na túto prednášku o Nikolovi Teslovi, ktorého život bol skutočne komplikovaný, plný záhad, ale aj pekných vecí, ktoré dokázal urobiť. O tom bude dnešná prednáška. Veľmi sa teším, že tieto experimenty tu bude prevádzkovať môj mladý kolega Patrik Novák a takisto, že moji ďalší kolegovia tu pomáhajú popri tom, takže je to skutočne pekné. Nikola Tesla, osoba záhadná, narodil sa v roku 1856. Tu nás som vybral niekoľkých ľudí, ktorých Nikola Tesla dokázal osloviť, ale aj pohádať sa s nimi, vyťahnuť z nich peniaze na svoje pokusy. Prvý je tu na Edison, za ktorým prišiel do Ameriky s veľkým očakávaním, rozíši sa s veľkým sklamaním. Jeho krajan, profesor Pupín, ktorým sa na smrť pohádali, aby sa tesne pred smrťou profesora Pupína pomerili. Je to Marconi, ktorý podľa všetkého ukradol Nikolovi Teslovi myšlienku ladenia bezdrátovej telegrafie. Je tu na obrovské plodné spojenie s Georgeom Westinghouseom, ktorým postavili najkrajšie veci, aké sa vtedy postaviť dali. Je tu na priemyselník Morgan, z ktorého snad nik okrem Teslu nedokázal vyťahnuť peniaze, preto ich toľko málo. A tu nám budeme hovoriť o vzťahu Einstein-Tesla, čo je úplne fascinujúce spojenie. Takže poďme jeho životopis. Narodil sa v roku 1856 v terajšom mocnárstve Rakúsko-Uhorskom. Vtedy to patrilo Srbsku, dneska Chorvátsku, teda preto veľmi opatrne treba hovoriť, v ktorej krajine sa Nikola Tesla narodil. Detstvo mal určite veľmi pekné. Jeho otec bol pravoslávny pop v tejto malej dedinke, kde mohol čas tráviť vonku, mal kopec príbuzných kamarátov, ale už v mladosti udivoval svojím technickou zručnosťou a nápadmi. V životopise sa uvádza vec, ktorú si zostrojil ako žiak v mladom veku, takú vrtuľku, ktorú poháňali chrústi.
na tieto ramená primontoval nejakým spôsobom chrústov, ktorí to prežili. A tí chrústi, keď ich teda vyrušil, tak hodiny dokázali točiť touto vrtuľkou. Prosím vás, toto dnes neskúšajte, dnes ochrana zvierat je na omnoho vyššej úrovni, ako bola vtedy. Takže túto vrtuľku dokázal točiť a rozmýšľal, skadiaľ sa tá energia berie. Čo vlastne točí tú vrtuľku, tí chrústi, a tí chrústi tú energiu berú skadiaľ. Tomuto, keď ich pridával, dokonca bola aj dosť veľká, tá vrtuľka, v jednom životopise som prečítal si, že na každom ramene ich mal 10 a pravdepodobne tá sila, ktorú takto dokázal generovať, bola pomerne veľká. Opýtal sa, skadiaľ sa berie tá energia, čo to je za energia. Tu bola zrejme, tu začala niekde jeho celoživotná posadnutosť energiami. Čo to je vlastne energia? Koniec tohto experimentu zase v jednom životopise uvádzali, že prišiel jeden bratranec a všetkých chrústov mu pojedol. Už ich potom neopakoval tento experiment. To, aby sme získali energiu, je veľmi komplikovaný proces. Pomerne ľahko dokážeme získať teplo, trením z chemického, napríklad tu na patrí, keď zapáli substanciu, ktorá je uhlovodík. Tam bude energia, ktorá sa uvoľní, ktorá prišla pred mnohými a mnohými rokmi zo Slnka. Toto je chemická reakcia, kde prechádza kyslík z jednej chemikálie na inú. Tá iná chemikália je hliník a vytvára sa koruš Al2O3, veľmi stabilná substancia a rozdiel tej energie ide tu v týchto zábleskoch. To teplo, ktoré tam vzniká, je pomerne intenzívne. Takisto dokážete zapáliť benzín alebo iný uhlovodík. V prvom prípade je to energia skrytá v chemických väzbách, v druhom prípade je to energia, ktorú strčilo do uhlovodíkov v Slnko pred mnohými a mnohými rokmi. Pomerne ľahko ju takto vyrobíte. Ťažko ju premeníte na mechanickú energiu. A to je našim cieľom. Je síce pravda, že ľudstvo sa dostalo z jaskýň vďaka ohňu, ktoré ukradol Prometeus Bohom, ale premeniť ho na mechanickú energiu, čo bolo v 19. storočí veľmi dôležité, to nie je také ľahké. Na to bola vytvorená v 18. a 19. storočí celá teória, napríklad Sadi Carnotom, a vyrobené nádherné stroje, ktoré sa volajú párne stroje. Patrik, neviem, či už je nátlakovaný náš párny stroj, na to, aby ste premenili toto teplo na mechanickú energiu. Potrebujete pomerne zložitý stroj. Potom sa vieme spraviť aj zvuk. Ako vidíte, to teplo, ktoré tam pod tú vodu bolo strčené, musí zohriať tú vodu, tu musíte priviesť do piestu a pomerne zložitým systémom ventilov ju tam časovať, aby ste ho premenili na mechanickú energiu. Jeden takýto stroj, ktorý sú ďalej, je tam zobrazený. Ten má trošku iný systém tých ventilov, ale inak sú podobné. V 19. storočí sa toto veľmi využívalo a objav párneho stroja sa hovorí, že je 4. technologická revolúcia v histórii ľudstva. Nikola Tesla pôvodne plánoval meniť ako každý v tom období energiu pomocou párnych strojov. Jeho výchova však postupovala tak, že z reálneho gymnázia sa dostal do Grácu, kde si na Polytechnike zapísal matematiku, fyziku, ale aj vtedy modnú elektrotechniku. Dokonca prvý rok si zapísal 11 predmetov a spravil 11 skúšok. Niekoľko listov sa našlo u jeho otca po tom, ako skonal, že mu písali z tej školy, nech dohovorí svojmu synovi, aby už sa menej učil, lebo sa zničí. Obvykle to býva naopak. Tak Nikola Tesla bol
veľmi ambiciózny a chcel ísť ďalej. V druhom ročníku doniesol jeden profesor z Paríža gramovo dynamo. Toto Nikolovi Teslovi učarovalo a pravdepodobne prvý raz ho nasmerovalo smerom k elektrotechnike. Čiže nie k parným strojom, ale ku elektrotechnike. Toto gramovo dynamo má vytvárať jednosmerný prúd. Musí meniť polarity. To, aby menilo polarity, tu na, ak je to dobre vidieť spredu, sú tzv. Komutátor, také komutátorové tevky. To sú tie dročiky, ktoré sú pritisnuté tu na týmto kontaktom a tie pripínajú tie póly tak, aby výsledok bolo mierne zvlnené jednosmerné napätie alebo jednosmerný prúd. Pri prevádzkovaní toho dynama ten komutátor v tejto konštrukcii dosť iskrí a sú tam veľké straty. Preto Nikola Tesla povedal, a prečo nespravíte motor striedavý, pretože učiteľ hovoril, že jednosmerné to musí byť preto, aby motory mohli bežať, aby sme vedeli tú energiu, ktorú tu vytvoríme, premeniť na nejakú mechanickú energiu, musí byť jednosmerný. On povedal, prečo by mal byť jednosmerný, urobíme striedavý. Tak sa vraví, že učiteľ ho pred celou triedou vysmial, že to je taká blbosť, že skúste dať tú lopatku na rieku, ten taký mlynček, a tá rieka pôjde raz sem a tam, sem a tam. Ten mlynček sa bude len triasť. Hej? To, čo chcete urobiť, je blbosť, hej? Povedal ten učiteľ. Nikola Tesla, známy svojou posadnutosťou, sa rozhodol, že ja mu ukážem a taký motor skonštruujem. A na tomto pravdepodobne už odvtedy rozmýšľal. Na tejto strednej škole sa ukázala ešte jedna vlastnosť, okrem pracovitosti, dotiahnuť veci do konca, ešte posadnutosť gamblerstvom. Nikola Tesla na strednej škole začal hazardne hrať. Po nejakom čase, keď prišlo celé štipendium a bolo to dosť trápne, pretože ho mama musela založiť a tak opustil takéto gamblerstvo finančné, ale istý druh riskovania mu zostal celý život, ktorý ho niekedy zaviedol do veľmi nebezpečných úskalia života, na veľmi nebezpečné úskalia života. Takže takto začal jeho záujem o elektrotechniku, posadnutosťou vytvoriť striedavý elektrický motor. Toto je najmladšia fotografia, ktorá sa mi podarila zohnať, keď mal 20 rokov, to bolo v roku 1879. V tom roku umiera Maxwell. To je, keby sa vymenila generácia. Maxwell bol teoretik elektrotechnického pola, elektromagnetického pola. Zostavil 4 rovnice, ktoré sa dnes po ňom volajú ako Maxwellové, hoci napísal jednotlivé rovnice vždy niekto iný. Prvé dve sú Gaussové, tretia je Faradayová rovnica, veľmi dôležitá, vďaka nej môžeme mať generátory prúdu, alebo tiež tu vytvoriť vysoké napätie, ako za chvíľku uvidíte. Štvrtá je Ampérová, ktorú dnes voláme Ampère-Maxwellová, lebo tam dodal jeden člen. Dôležité bolo, že Maxwell dokázal napísať vlnovú rovnicu vďaka týmto 4 rovniciam a ukázať, že svetlo je nič iného ako elektromagnetické vlnenie veľmi krátkych vlnových dĺžok. To, čo vidíme, má vlnovú dĺžku medzi 400 a 800 nanometrov. Dokázali urobiť nesmierne precízne teoretické úvahy. Takže v druhej polovici 19. storočia začína nastúpať nová generácia vzdelaných ľudí, a to sú inžinieri. Inžinier, na rozdiel od prírodovedca, ktorý veci skúma, inžinier veci vytvára. A tu je taká symbolická dvojica, keby mu v roku úmrtia odovzdal tú svoju úlohu, teraz nájde aplikácie tomuto elektromagnetickému polu, čož je vlastne vlnenie. Musí sa k nemu správať ako ku vlneniu. To bola druhá posadnutosť Nikola Teslu, skúmať elektromagnetické pole ako vlnenie, hľadať mu aplikácie. O rok neskôr Nikola Tesla
nastúpil v roku 1880 v Budapešti do telegrafnej spoločnosti. Tam sa utvrdil, že bude sa zaoberať okrem striedavého motoru aj prenosom správ. Potom prešiel do Paríža a v roku 1884 definitívne opúšťa Európu a odchádza do Ameriky. Počas tohto času prišiel na princíp striedavého motora, čiže toto predsavzatie si splnil a skutočne pravdepodobne toto je prekreslený obrázok jedného z jeho modelov, jak som ho našiel na internete. Pravda je, že ten striedavý elektromotor dostrojil a našiel mu, ako to má byť urobené, aby správne fungoval. Tie zapojenia do hviezdy, do trojuholníka práve pochádzajú od Nikola Teslu. Do Ameriky išiel s tým, že sa tam stretne s Edisonom. Edison ho fascinoval svojimi objavmi, hoci medzi nimi bol veľký rozdiel, nielen vekový, ale vo vzdelaní. Edison nemal žiadne vzdelanie a skúšal. Kdežto Tesla dostal na tú dobu veľmi dobré teoretické, matematicko-fyzikálno-elektrotechnické vzdelanie na Polytechnike. Čiže Nikola Tesla bol to, čo hovoríme dnes, inžinier. Edison bol experimentátor. Ten sa doma vyškolil a skrátka stával, skúšal. Také obdobie bolo, Edison dostal viac jak 1000 patentov za svoj život. Niektoré z nich boli možno aj trošku málo uplatniteľné. Tesla ich mal za celý život asi 300. V tom období, keď spolupracovali s Edisonom, tak ich mal asi 100. Bolo také obdobie, keď sa všetko patentovalo. Problémom bol, že Edison trval na tom, že budúcnosť patrí jednosmerným prúdom. A Tesla trval na tom, že budúcnosť patrí striedavým prúdom. Vznikli tam medzi nimi rozpory, rozbroje, ktoré viedli až k rozchodu týchto dvoch mužov. Tesla odišiel za veľmi požižujúcich podmienok, 1 rok musel dokonca kopať priekopy, do ktorých Edisonova spoločnosť kládla káble, ktorými viedli jednosmerný prúd z jednosmerných dynám do rozvodov. Napriek tomu zostal presvedčený, jak som povedal, bol aj cieľavedomý, v malom veku sa to povie tvrdohlavý, v dospelosti cieľavedomý a stále rozmýšľal na tom, ako zaviesť do výroby striedavý prúd. Totižto striedavý prúd má úžasnú prednosť, viete ho transformovať. To je veľmi dôležité. To so jednosmerným prúdom neviete urobiť. A teraz ho neviete potom transportovať na veľké vzdialenosti, lebo keď chcete doviesť na veľké vzdialenosti napätie, ktoré vám rozsvietí žiarovku, tak musíte mať veľmi hrubé dróty, čo je veľká strata. Veľké prúdy musíte viesť. Keď chcete na veľké vzdialenosti priviesť malé prúdy, musíte mať vysoké napätie. To v jednosmerných dynamách viete vyrobiť zmenou konštrukcie. Dokonca na tom práve robil na zmenách jednosmerných dynám a motorov na vyššie a nižšie napätia práve Tesla u Edisona. Ale je to nepraktické, pretože keď vysokou napätie privediete k tej žiarovke, tak vám zhorí. Čiže neviete s ním manipulovať. Preto bol Tesla presvedčený, že budúcnosť patrí striedavým prúdom napriek iným nevýhodám. Edison, keď už videl, že je zle, pretože sa Tesla spojil s Georgeom Westinghouseom, čo bolo perfektné spojenie, a začali skutočne produkovať generátory a motory na striedavý prúd a robiť rozvody striedavého prúdu, tak Edison začal veľmi negatívnu kampaň s tým cieľom, že striedavý prúd je nebezpečný. Dnes vieme, že jednosmerný prúd je nebezpečnejší, ale to už vieme dnes. Vtedy Edison tvrdil, že striedavý prúd je životu nebezpečný. A dokonca dosiahol takou intrigou, že na tom elektrickom kresle sa popravovalo striedavým prúdom. A ukázal, čo sa s vami stane. Takže Edison mal aj takéto stránky. Bol to skrátka obchodník. Šlo o veľa. Tu nás sa spojil teda Tesla s
Georgeom Westinghouseom a ten pochopil, čo v Teslovi vezí. A hneď na začiatku, hoci ešte nemal dobre rozbehnutý svoj podnik, Edisonovi dal $1 000 000 na to, aby robil experimenty. Ten nerobí u mňa, lebo Edison bol trošku asociálny, nerád robil v skupinách. Tu máš $1 000 000, sprav si laboratórium a rob tam veci, ktoré budeš patentovať a ja tvoje patenty použijem. To bolo veľmi dobré spojenie, ktoré vyvrcholilo obrovským úspechom v roku 1893, keď bola svetová výstava v Chicagu, ktorá bola kompletne osvetlená striedavým prúdom a žiarovkami, konštrukciou od Westinghouse. To je to posledný krok, ktorý Edison urobil v zúfalosti oddialiť nástup striedavých prúdov, bolo, že odmietol predávať, alebo jeho podnik odmietol predávať žiarovky na túto výstavu na striedavý prúd. Dokázali vyrobiť, dokonca zdokonalili, bol za tým pochopiteľne Tesla, behom krátkej doby novú žiarovku a ešte aj zdokonaliť tak, aby nenarúšali žiaden patent, ktorý mal patentovaný Edison. Tu na prvú výhodu, ktorú uvidíte, môžete aj vzdialiť tie dva hroty, kúsok, vy vzdialite tak na 40 cm. Uvidíte, jak sa dá transformovať striedavý prúd. My si vyrobíme z jednosmerného prúdu, ktorý je tu v tejto autobatérii, je to 12 V. Striedavý prúd si vyrobíme pomocou Wagnerového kladívka. Toto čierne, čo vidíte, je cievka. Dve, transformátor, aj primárna, sekundárna vynutie. Transformátor potrebuje striedavý prúd. Ten, a dokonca aj tak si ho niekedy Tesla vyrábal, máte tam také kladívko, ktoré je urobené tak, že keď nemáte magnetické pole v tej cievke, tak je pritisnuté na kontakt. To spojí tento elektrický obvod, pustí prúd do tej cievky, pritiahne to kladívko, tým sa prúd preruší a vracia sa späť. Tak dokážete dostať nielen pomerne vysokú frekvenciu, povedzme aj 300 Hz, 200 Hz, to, jak to máte nastavené. Toto je pomerne masívne, to kladívko, tak je to možno okolo 100 Hz, ale najmä dokážete získať strmé nábežné hrany. Tým pádom v takejto cievke dokážete získať veľké napätie. Patrik, prosím vás, skúste ukázať. Vidíte, to napätie je také, že dokáže preskakovať takto ísť. Dokážete ho transportovať v drotoch aj z tej vzdialenosti. Tu na tá vzdialenosť je pomerne malá. Dokážete ho transportovať, čiže musíme tu vzdialiť tieto dva kontakty, aby nevznikala iskra medzi nimi. A pripojte ju na trubicu, ktorá je naplnená plynom. To napätie, keď tam prídete, tak dostanete vývoj v plyne. Vidíte? S týmto začal Tesla popri vývoji za tých $1 000 000 experimentovať aj s vysokými frekvenciami, najmä s vysokými prúdmi. S veľkými prúdmi. Pritom to objavil zaujímavé efekty. Môžete mať napríklad žiarovku, ktorá bude bezvláknová. Tedy žiarovky, tie vlákna pomerne často prehárali, tak to bol veľký problém. Najväčší problém žiarovky bolo vlákno, ako aj dodnes je. Takže vyrobili si takéto trubice a dokázali s nimi osvetľovať. Ďalší krok, kde používal tieto vyššie napätia, bolo na zapálenie oblúku v oblúkovej lampe, aby sa sama dokázala zapáliť. Experimentál s oblúkovými lampami, ale stále ho to ťahalo k vysokým napätiam, ale všimol si, keď zvyšuje frekvenciu, že ten prúd, prúd, opustí ten vodič a šíri sa vzduchom. Preto zostrojil takúto zvláštnu cievku, čo je vlastne transformátor, keď bol tento transformátor otočený znútra von. To znamená, tu sa pole drží vo vnútri. Keď to spustíte, vám to Patrik predvedie. Tu sa elektrické pole drží vonku.
To je veľmi dôležitá časť Teslovho transformátora. Urobené to je tak, toto je primárna cievka, len pár závitov, a toto je sekundárna cievka. Tá sekundárna cievka, jeden koniec voláme ho studený, má uzemnený, a druhý koniec má tu vo vzduchu. To je niečo ako poistný ventil, aby nevznikol výboj niekde medzi závitmi. Ale to pole drží vonku. Tým pádom nepotrebujete drôty. Vedte nám, zatiaľ skúste dať len malé napätie, áno. Vidíte, zapálila sa táto trubica bez drôtov. To robí to pole, ktoré drží tento transformátor von. To bolo fascinujúce, pretože toto skýtalo obrovské možnosti. Čiže týmto polom bol fascinovaný a v tom období viacerý, pretože o elektromagnetickom poli sa pomerne málo vedelo. Mali sme ho opísané, ale málo sa vedelo. Tu je to urobené takto, to je tzv. Polovodičový budič, kde máte hámos, spravený z polovodičov, tu nabudíte túto cievku a pozor, funguje to vďaka tomu, že Tesla objavil princíp rezonancie. Rezonancia bola známa už v minulosti, to znamená, pri istej frekvencii dokážete mechanický systém vybudiť až do jeho deštrukcie. To naše, že takýto princíp existuje aj v elektromagnetickom poli. A zmysel tohto je v tom, a to, čo tam teraz Patrik robí, nastavuje rezonančnú frekvenciu. Teraz, keď zvýšite ten výkon, tak hore vidíte sršanie. Hej? To je jak poistný ventil. Tam vzniká efekt, ktorý ešte neskôr opíšem, keď budeme hovoriť o ďalších experimentoch. Zatiaľ bolo zaujímavé to, že to pole sa šíri pomimo. Ukážte, Patrik, ešte inú tú žiarovku v okolí pola. Hej. Vidíte, táto žiarovka, tu nám vznikajú, to sa volá Eliášov oheň. Niekedy to pozerajú námorníci na mori, na ostrých predmetoch. Keď tam dáte výbojku, tak tam bude svietiť vďaka tej luminiscentnej vrstve, čo má na povrchu. Takto aj vznikla tá najznámejšia fotografia Nikola Teslu, podobne jak Patrik, takto drží v ruke svietiacu žiarovku. Hej. Vidíte, ako ďaleko sa to pole šíri z takéhoto maličkého generátora. Nikola Tesla bol posadnutý veľkými vecami, veľkými nábojmi. K tomu ešte prídeme, Patrik. Ešte prídeme. Teraz prosím, je druhý Teslov generátor, tento je polovodičový. Tamten je síce tiež budený polovodičmi, ale podobne, jak to robil Nikola Tesla, je budený v pulzoch. Ano? Skúste, Patrik, spustiť tam ten druhý. Pozrite, ten primár má len niekoľko závitov, ano? Do ktorých ide 70 V v pulzoch. Hej? A to tak, že vždy ten puls je nastavený na rezonančnú frekvenciu, ktorá je niekde okolo 100 kHz. Čiže z tých 50 Hz sa dostával Tesla na kHz. To bola jeho posadnutosť s vysokofrekvenčnými to je všetko to pole, ktoré sa šíri tam. My ho nevidíme preto, lebo naše oči nie sú na to nastavené. Naše oči, čo sú detektory elektromagnetického žiarenia, sú nastavené na interval 400 až 800 nanometrov. Všetko mimo nevidíme. Tam by sme videli nejaké obrovské záblesky elektromagnetického pola. Hej? A vždy, keby sa natlakoval ten systém a tie elektróny potom vyletia von. Čo znamenajú tie blesky? K tomu ešte prídeme, keď budeme hovoriť o jeho ďalšej etape života Nikola Teslu. No, takže to bolo, prosím pekne, spojenie George Westinghouse a Nikola Tesla. V roku 1895 dokázali spolu postaviť na Niagarských vodopádoch, tu som dal nejakú súčasnú fotografiu, elektráreň. Nikola Teslu totižto ešte v detstve fascinovala sila Niagarských vodopádov a zveril sa raz svojmu strýkovi, že raz tam postaví elektráreň. Podarilo sa to vo spolupráci s Georgeom Westinghouseom, postupne tam postavili 10 turbín
Na každej turbíne bol striedavý generátor, konštrukcie od Nikola Teslu. Každý mal, sa udával v koňoch, 5000 koňov. Koní 5000 koní. Hej? 5000 koní. Taká to bola normálne elektrárenská hala. To bol absolútna smrť jednosmerným prúdom. Dnes je zaujímavé sa z iných dôvodov ku jednosmerným prúdom vraciame, ale v tom období to bola okamžitá smrť. Jednosmerným prúdom dokázali rozvázať rozvodmi do veľkých vzdialeností, dokonca v neskoršej dobe až do New Yorku dokázali doviesť elektriku stadiaľto. Američania si pamätajú prínos Nikola Teslu pri stavbe prvej tejto elektrárny. Nedaleko elektrárny má takýto krásny pomník na rotore svojich generátorov, alebo teda vytesaných z kameňa, alebo neviem čo, je to model jeho generátora. To bola časť prechodu striedavým prúdom a vysokým frekvenciám. Vďaka experimentovaniami s trubicami objavil rozličné efekty, ktoré si myslia, že ho odvádzajú od jeho hlavného prúdu, to znamená prenosu energie a výrobu energie. Objavil napríklad rentgenové žiarenie. No, zrejme, keby ste v takejto trubice, jak je tam, ona je tak zle otočená, je tam napevno, hej, by ste videli, jak vám tam prelietajú elektróny. Máme tam takú luminescenčnú vrstvu. Keď to privediete na pevnú katódu, tak zrazu uvidíte, že pri vysokých napätiach tam stadiaľ bude vybleskovať svetlo v úvodzovkách, ktoré nevidíte, veľmi krátkej vlnovej dĺžky, o mnoho menej ako je 400 nanometrov, o mnoho menej, a tie sú veľmi prenikavé. Dokázal zistiť, že prenikajú cez ľudskú kožu, dokonca spravil fotografiu ľudského mozgu, ale nenapadlo ho, že to môže mať nejaké diagnostické účinky. Jediné, čo zistil, že to pomáha proti ekcémom. Hej? Ale viete, ožarovacie ruky, brucho a tak rentgenovým žiarením viedol to aj popálenia. Takže toto opustil, aby to potom znovu objavil Konrad Röntgen. Dokonca v niektorých prípadoch, keď do tej vákovej trubice dal rubín a správne tam načasoval tieto vstupy, ktoré to dával, ten rubín sa rozžiaril. A keď vedel ho kolimovať ten lúč, našiel niečo ako laser. Pochopiteľne opäť nenašiel tomuto správne uplatnenie. Tak to zabudlo do zabudnutia, aby ho až v 20. storočí objavili znovu. Hej. To bolo všetko za tých $1 000 000, čo mal od Westinghouse. Toto boli pomerne dobre investované peniaze. Ďalšia etapa sa spája s týmto mužom. To je, prosím, Michailo Pupin. Ak vám to meno je povedomé, tak uvidíte prečo. Prišiel do Ameriky 10 rokov pred Teslom, tiež zo Srbska. Oni boli skoro rovesníci, ale Pupin vyštudoval v Amerike, predtým tvrdo pracoval, vyštudoval na Columbia University, aj tam zostal ako profesor. Pupin sa venoval prenosu informácií po dráte. V tom období to bolo veľmi aktuálne, pretože v roku 1854 začali plánovať transatlantický kábel z Ameriky do Európy. V roku 1858 tento projekt skončili. Spojili drôtom Ameriku s Európou a to bolo cez 4000 kilometrov. Drôt položený na dne mora. Tam sa ale ukázalo, že takýto drôt má obrovský útlm. Tie signály boli skoro nezreteľné. Museli mať na druhom konci veľmi precízny galvanometer, ktorý detekoval tieto signály. Ten drôt vydržal len 3 týždne a potom sa zničil práve degeneráciou toho izolantu. Druhý projekt v roku 1865
začal a skončil 66, ten bol o mnoho úspešnejší a dal sa dlhodobo používať. A stále tam bol tento úton. Na tomto pracoval tento Pupin a prišiel na to, že do tých drôtov na isté vzdialenosti musíte dať cievku. To znamená, musíte tam dať indukciu. Aby ste zrazu ten útlm bol o mnoho menší. Musíte prispôsobiť ten drôt, skrátka. No a toto vzniklo na, ako dôsledok diskusí s Teslom, ktorý mu povedal o rezonancii. A tento Pupin teda bežal na patentový úrad a chcel si to dať patentovať. A tí mu povedali, že toto už má patentované Tesla, vy ste spravili tu na tú rezonančnú dve cievky, čo mal patentované Tesla, vy ste tak to opakujete, to nie je nič nového. To sa Pupin veľmi urazil, potom sa spojil s veľkým nepriateľom Teslu, čo bol Marconi, s ktorým mal Tesla tiež nejaké nevyjasnené vzťahy. A veľmi sa pohádali. Neskôr, predsa len sa Pupinovi podarilo toto patentovať a využil to, že ten pôvodný patentový úradník šiel aj do penzie a ten nový bol ešte nerozkúkaný, on hneď, ak tam prišiel to patentovať a ten nebudem vesel, tak on to patentoval. Viacej menej sa to dnes volá pupinácia, pupinization. To je vec, ktorá sa používa dodnes. Volá sa to potom to Michailovi Pupinovi. Tu, keď sa oni takto pohádali, tak sa Nikola Tesla rozhodol definitívne opustiť drôty a ísť do bezdrôtovej telegrafie. Na to vyvinul ďalšie tieto Teslové cievky, ktoré boli obrovských rozmerov. Odsťahoval sa v blízkosti mestečka Colorado Springs a tam v takomto laboratóriu, ktoré postavil so zbytkou peňazí, ktoré ešte mal, tam experimentoval s obrovskými Teslovými cievkami. Toto je jeden zo najznámejších záberov a posielal tú energiu hore do tej vysokej antény, ktorú tam je vidieť. Mnoho metrov, na konci bola zakončená ako medenou gulou. Hovorí sa všeličo, čo sa tam dialo, aká žiara stadiaľ prechádzala, blesky, vtedy aj začali volať pád bleskov. Dôsledok prakticky bol v tom, že jeden deň spálil generátor v Colorado Springs, čo ich dobre naštalo, lebo na elektriku si už navykli. Tak musel to dať do poriadku, aby mu zase boli ochotní dodávať elektriku. A tu sa ukázalo, že je ešte stále dobrý inžinier, pretože za 2 týždne s pomocníkom ten generátor previnuli celý. Čož nebolo také ľahké, ale oni dvaja to dokázali urobiť, že bol zručný inžinier. O čo tam ide? Tu sme videli tieto obrovské blesky. To ľudí fascinovalo, čo to je. A tu skúsme sa zamyslieť, keď pustíte tu na tento výboj, že čo to vlastne je? Ako vzniká takýto výboj? Ten výboj, prosím, teraz sa zase stiahnite, aby som mohol ísť prstom. Ono to dospáli. Nezabije to dospáli a ani mňa, ani Patrika sa nepýtajte, skadiaľ to vieme. Preto som ho požiadal, aby to stiahol. Tento ostrý hrot som v konci urobil veľký gradient elektrostatického pola, ktorý prekoná pevnosť vzduchu, znamená odtrhne elektróny od atómov a tie jónové zvyšky sú kladne nabité a v tom poli, musí správne orientované, to poli postupujú ďalej. Sú urýchlované do okamžiku, kým nenarazia na inú molekulu a tá zase nárazovou ionizáciou mu odtrhnú elektróny, takto postupujú. Toto, čo my tu vidíme, sú vlastne elektróny, ktoré boli vyhodené na vyššiu energetickú úroveň a padajú dole a vyžarujú. Oni vyžarujú najintenzívnejšie v ultrafialovej oblasti, preto nie je dobré sa dlho pozerať na tento výboj. Čiže on žiari intenzívne v ultrafialovej oblasti, kde to nevidíme. To, čo počujeme, to sú nárazy tých jónov na okolitý vzduch.
Oni majú svoju hybnosť. Jóny na rozdiel od elektrónov sú ťažké. Čiže to, čo vidíme, je dôsledok elektrónov a to, čo počujeme, je dôsledok nárazov tých jónov na okolitý vzduch. Patrik, prosím vás, dajte tam tú vrtuľku, čo ste ukazovali. A teraz uvidíte, tie výboje sa uskutočnia tu. Bude to fungovať ako reaktívny motor. To je dôsledok pohybov tých jónov. Počujete, to sa šaruje. Hej? Takto funguje aj jónový motor. Ono, ten ťah nie je bohviečo, ale dá sa použiť a navyše sa vždy zapáli. Nepotrebujete chemickú energiu. Dobre, ďakujem pekne. No, tu na nášho študenta, čo skonštruoval túto cievku, napadla taká vec, no priveďme signál do toho H-mostu. On je okolo 140 kHz v tejto cievke, čiže dosť vysoká frekvencia. Skúsme ju modulovať nízkofrekvenčným signálom. Toto teraz Patrik vám predvedie, že privedie zvukový signál do toho vysokofrekvenčného signálu a teraz to narážanie molekúl už nebude chaotické, tých jónových zvyškov, ale bude modulované týmto signálom. Takže vypočujte si, čiže budeme počuť zvuk, pretože budú modulovane narážať tieto jóny. No, ono je to chvíľku, to tak videlo. Takže chvíľku, už ide? Jaj, áno. Vidíte, to je tá nová elektronika, potrebuje sa nabutovať. Keby Američania pristávali s takýmto iPadom na mesiac, tak to zle dopadne. Hej. Ten guiding computer mal vnútornú pamäť 1 KB. Dnes každá pračka má viacej, takže už sme... Skutočne to sú tie jónové zvyšky, ktoré narážajú na vzduch. Apollo 11, tu Houston. Počujeme sa, tu Houston. Houston, tu Apollo 11. Vychádzam von. Je to malý krok pre človeka. Tam je nejaká... No. Ono je tu na veľmi nebezpečné sa toho iPodu dotýkať, keď to pole. Hej? Tá elektronika sa ku podivu s tým polom nemá rada, preto to majiteľka Eva pozorne pozoruje, čo sa s tým iPodom deje. Ale ešte hrá. Áno, mikroelektronika si s elektromagnetickým polom z nejakého dôvodu nerozumejú. No, tušíme asi prečo, hej, keď takéto výboje vznikajú vo vnútri, tak môže to byť problém. No už, takže to boli tieto jeho výskumy tu v tomto Colorado Springs, kde doviedol do absurdnosti tieto blesky a vysielal. Stále ale pracoval ešte na inom princípe, to je rezonancia. Teda dokázal ladiť prijímanie, neprijímal všetko, ale len na rezonančných frekvenciách. Tu dokonca tvrdil, že zachytáva signály z mimo Zeme. Vtedy sa verilo, že je obývaný Mars, takže sú to určite signály z Marsu. A dokonca jednu noc zachytil 3 významné ťuknutia, ktoré sa opakovali. Vždy za sebou 3 ťuknutia. Tak toto je jednoznačný dôkaz vysokej inteligencie, ktorá sa s nami snaží komunikovať. Neskôr sa ukázalo, že to bolo spôsobené tým, on to pozoroval o polnoci, v Európe, v Anglicku bolo 8 hodín a práve o 8 začal Marconi robiť experimenty s vysielaním značky S v Morseo, čo sú 3 bodky, na jednu loď, ktorá bola na kanáli medzi Francúzskom a Anglickom ako dôkaz možnosti spojenia s loďami. Čo bolo samozrejme veľmi dôležité na tú dobu.
Tu nás sa zdržoval v rokoch 1899-1900. Čiže komunikácia s loďami už nadobúdala svoj význam. A on pravdepodobne zachytil tie 3 bodky, ktoré vysielal Marconi v Európe. Potom ho to strašne škrelo, lebo Marconi neskonale opovrhovala, pretože mu ukradol tie jeho transformátory, že ho nazval, že je vyššia inteligencia. Ale dôkaz toho, že ich zachytil, bolo v tom, aj Marconi používal tie isté transformátory a rezonátory, ako používal Tesla. Vďaka tomuto na tých dlhých vlnách, že stále sa pohybujeme v kilohercoch, alebo v stovkách kilohercov, dokázali takto tie vlny prejsť, ktoré sa zahýbajú, dlhé vlny sa zahýbajú okolo Zeme. Čiže neskôr pred súdom, keď sa súdili, tvrdil, že to počul len vďaka tomu, že Marconi používal tie isté frekvencie ako on, lebo mal tie isté transformátory, ktoré mu práve podstrčil pupín. Tak sa hovorí. Zhodou okolností ten súd s Marconim vyhral v úvodzovkách až niekoľko mesiacov po smrti Teslu. Okay. Čiže už vlastne z toho nič nemal, ale k tomu prídeme. Takže to bolo toto obdobie, keď začal uvažovať aj o elektrike ako o duchovne, dokonca o pôsobení elektrický na ľudský mozog. Tu nás sa veľmi zmenil. Okay. Po nejakom čase vyťahol znovu z Morgana nové peniaze a začal stavať takúto väžu. To je tá tajomná väža, ktorú na Long Islande staval a ľudia si myslia, že chcel ťahať energiu zvonku a chcel celý svet zadarmo zásobovať energiou. Ono to nejde. Ako my tu máme veľa statickej elektriky všade, ktorej je zdrojom napríklad slnko. Ale rovnako tak je zdrojom slnko tepla. Vidíte, aký komplikovaný stroj musíme použiť, že padne sa, že sme teplo premenili na mechanickú energiu a to ešte s mizernou účinnosťou. Pretože je to tak, pretože sa to podarilo ukázať. Nedá sa využiť priamo teplo, ktoré je okolo nás, na mechanickú energiu priamo. To nám zakazuje druhý zákon termodynamický. Niečo podobné platí s elektromagnetickým polom. Ono tu statická elektrika je všade okolo nás. Dokonca niekedy veľmi koncentrovaná, to sú blesky. Ale nedá sa to len tak využiť. On podľa všetkého, Tesla tu nás skúmal niečo iné. On bol posadnutý rezonanciou a bol presvedčený, že Zemegula má svoju vnútornú elektromagnetickú rezonanciu, ktorú teraz jedným vysielačom vybudíte pre celý svet. Ten vysielač mal stať tu. Preto pod ním mal celé katakomby, kde mal ukotvené také železné trubky a tyče, keď to bolo uzemnené. Neustále to polieval slanou vodu, aby dostal dobré uzemnenie a dostal dobrý rozdiel medzi vrchom tej veže a spodom. A týmto chcel urobiť oscilačný obvod, ktorý vybudí, tu je mechanická ekvivalent, rezonanciu Zeme, tak to bude pumpovať. A tu budú prijímacie stanice, ktoré budú len tú nosnú vlnu modulovať. Na jednej nosnej vlne budú všetci komunikovať. Len si sa vedeli, že bolo zlé, lebo tak bolo veľmi málo kanálov. Ale bolo to takýto svetová komunikácia, kde sa každý s každým vedel spojiť na jeho vlne, čo budú tu na Long Islande ako pumpovať. To samozrejme, keď sa to podarilo a mal takýto monopol na svetovú vlnu, na ktorej boli miliardy dolárov v starej mene ešte. No ale tie pokusy pochopiteľne neviedli k ničomu a toto sa nikdy nepodarilo, takáto elektrický ekvivalent. Nič menej prišiel na jeden princíp, ktorý sa používa dodnes. Keď chcete komunikovať s ponorkami, používajte strašne dlhé vlny. Tam tá rýchlosť prenosu je mizerná, ale dá sa to urobiť. Musíte ísť na mnoho kilometrové vlny, ktoré sa do vody dostanú tak, že máte keby také buď obrovské mrežoviny zakopané, alebo využijete ložisko železnej rudy. A do tej dávate obrovskú energiu, aby sa vypumpovala taká istý druh
stojatej vlny, na ktorej tie ponorky dokážu dostať príkaz, čo majú urobiť. Pravím, ten informačný prenos je veľmi slabý, to znamená, oni mu pošlú len kód, on má tam obálky, nalistuje obálku s tým kódom, tu otvoria, tam má napísané, čo má robiť. Hej. No a ešte to musia mať samozrejme dobre kódované, aby im tí druhí neposielali falošné kódy. Hej, to musia mať nejako dohodnuté. Najskôr je to dohodnuté nejako. Hej. Takže toto je zmysel tejto veže, o ktorej sa veľa rozpráva, ale pravdepodobne hlavná myšlienka bola táto. No už ako to skončilo s telegrafiou? To je obrovský trh. Hej. Už vtedy vedeli, že bezdrátová telegrafia je obrovský trh. Tu na námatkovo, keď idem, Jozef Murgáš, ten používal, mal Teslové cievky a rezonančné obvody a na nich teda skúšal komunikovať. Hej. Aj sa mu to darilo. Heinrich Hertz, to bola veľmi zaujímavá postava, Nemec, robil experimenty s iskrovými výbojmi. Ten sa pokúšal komunikovať na iskrových výbojoch. Keď ho navštívil Tesla, tak mu povedal, to tak nejde, vtedy sa hovorilo o tom éteri. A skrátka iskra naruší ten éter, ktorý sa zatrasie a niekde to budete detekovať. Hej? To je to, v čom sa šíri elektromagnetické vlnenie. Tesla hovoril, nie zatrasie sa éter, my musíme vybudiť niečo ako zvukovú vlnu. Preto sa aj snažil zaviesť pojem elektromagnetická zvuková vlna, ten ekvivalent, bo to musí byť vlna. Je historická zvláštnosť, že práve Hertz je braný ako objaviteľ elektromagnetického vlnenia. Ešte Tesla mu to vyčítal, aj sa rozišli, myslím, nemoc dobro. Zase Tesla nebol majster diplomacie a zrejme povedal každému, čo si myslí. No a tu nám máte v strede Teslu, ktorý prišiel na princíp rezonancie. To je to, čo máte dnes v každom prijímači. Máte rezonátor, ktorý vám vyberie z tých množstva staníc práve tú, ktorú potrebujete. No a tu je víťaz. Marconi, ktorý za to dostal aj Nobelovú cenu, aj strašne na tom zbohatol, pretože bol dobrý manažer, pretože vedel robiť v tíme, pretože sa vedel s ľuďmi dohodnúť. Nož história je niekedy nespravodlivá. Ale tým nechcem povedať, že Marconi nezorganizoval to. Hej. On to zorganizoval, bol tu kopec nápadov, patentov, ale Marconi to dokázal celé dať dokopy a ešte tomu nájsť aj to správne použitie. Čiže nechcem znižovať nejako jeho prínos pri prínose telegrafie, bezdrátovej telegrafie. Tu prichádzame k tej ďalšej časti Teslovho života po série neúspechov po roku 1915, keď sa hovorilo, že Tesla spolu s Edisonom dostane Nobelovú cenu, už to v nejakých newyorských novinách vyšlo ako istá vec, že majú zaručené, že budúci týždeň Tesla dostane Nobelovú cenu. On ju potom nedostal. Dostali prekvapivo brat, ten, čo našiel určovanie kryštálovej mriežky pomocou rentgenového žiarenia. Tá Bragová rovnica z Oxfordu, ktorý bol v Oxforde. Bolo to veľké prekvapenie, pretože to už bolo isté. Z istých kruhov sa presiaklo, hoci to nikto nepotvrdil nikdy, že ako náhle sa to Tesla dozvedel z tých novín, tak hneď sa nejako spojil s tým výborom a položil im podmienku, že nech si vyberú, že buď on alebo Edison. Hej? A keď to má vziať s Edisonom, takže ja ju odmietnem. Zapamätal si to príkorie a to aj napriek tomu by mu tie peniaze určite pomohli, okolo $1 000 000. By mu, možno vtedy to bolo trošku menej, ale je to pekný balík peňazí. Vtedy nemal ani výndru, jak sa hovorí. Napriek tomu povedal, že s Edisonom nikdy tak nedostal Nobelovú cenu ani Edison, ani on. Edison totiž to nemal žiadne vzdelanie. Bolo by to také zvláštne, ale taký bol tvrdohlavý. Vzťah s Einsteinom. To je ten najzaujímavejší vzťah, aký som našiel v týchto životopisoch.
ktorý ukazuje, aký ten Tesla vlastne bol. Einstein začal svoju kariéru v roku 1905, keď už Tesla svoje najväčšie objavy mal za sebou a už sa ponoril do svojich skúmaní všeličoho. Elektromagnetické pole. To bol základ, ktorý v 1905 urobil Einstein svoju kariéru. Napísal 3 články. Jeden vysvetlil vonkajší fotoelektrický jav, starý pokus od Hertza. Druhý vysvetlil Brownov pohyb a napísal matematické formule. A tretí bolo, že rozbil starý mýtus, že Galileová transformácia skladania rýchlosti je jediné, čo máme zo skúseností. Obidve boli položené na obrovskej intuícii. Einstein bol majster intuície, fyzikálnej intuície. Napriek tomu v sérii ďalších objavov, ktoré Einstein urobil, stále nebolo celkom jasné, ako stotožní napríklad gravitačné pole s elektromagnetickým polom. Čo to elektromagnetické pole vlastne je? A tu nám pristupuje Tesla, ktorý mal obrovské skúsenosti s polom a tiež asi videl ďalej, ako dokázal povedať, alebo chcel povedať. A Einstein ho obdivoval aj napriek tomu, že Tesla verejne vyhlasoval, že Einstein sa mýli a zámerne zavádza verejnosť svojou teóriou relativity, aby zakryl niečo iné. To by si od nikoho iného Einstein nedal páčiť. Napriek tomu k 75. narodeninám mu napísal veľmi peknú gratuláciu. A keď sa pri nejakej príležitosti Einsteina pýtali, že kto je najchytrejší žijúci človek na svete, tak Einstein odpovedal, nemám poňatia, to sa musíte opýtať Nikola Teslu. Že tento vzťah bol skutočne zvláštny. To je pravda, jak dravec pozná dravca, zrejme génius pozná génia, hej. Akceptovali sa napriek tomu, že mali rozličné názory, asi obaja videli ďalej ako iní. Tak to je, prosím, vzťah Einstein a Nikola Tesla. Tu ešte vám ukážeme jednu ukážku na tomto druhom Teslovom generátore, keď prídem k tej poslednej časti života Nikola Teslu. Čo sa dá, pustite, prosím vás, s tou trubicou dlho ešte k tomu prídite. Je pulzné pole a vidíte, ako ďaleko šiaha, hej? Tu našlo o to, čo sa tam deje. Čo sa tam deje. Ono v tom období, okolo roku 1920, nebolo celkom jasné, v koľkých rozmeroch sa vlastne elektromagnetické pole šíri. U Einsteina sú to 4 rozmery, ktoré teda zaviedol a všetci ich akceptujeme, ale niektoré veci tam nevedel ukázať. Potom prišiel málo známy matematik Theodore Kaluža, ktorý ukázal, že keď to chceme všetko zjednotiť, musíme tam pridať 5. rozmer. Nikdy nevedel povedať, prečo to urobil, ale urobil to. Einstein chodil rok s otvorenou pusou a ten 5. rozmer mu nikdy nešiel popod nos. A preto sa celý čas, napriek tomu, že sa venoval hlavne gravitácii už to v ďalšom časti svojho života, to elektromagnetické pole mu stále vrtalo v hlave, jak to tam je. A v tom období najväčší odborník na elektromagnetické pole z hľadiska vízií bol Tesla. Pravdepodobne to bol ten zvláštny vzťah. Keď sa pozriete, ako to pumpuje, to Teslu priviedlo na myšlienku vytvoriť zbraň, ktorá v takomto rytme, pochopíte, ten generátor máte obrovský, hej, to pole máte obrovské, tu ionizujete plyn, kde potom vidíte, jak vystreluje, hej, tie ióny. Pustíte tam nejaký plyn s ťažkými atómami, napríklad ortuť, ktorú teda atomizujete v takomto oblúku, a potom ich sfokusujete, tie atómy, alebo ionové zvyšky, a vystrelíte ich jedným smerom. Ak tomu dáte dostatočnú energiu, je tam dostatočne veľa tých ionových zvyškov, tak ten lúč môže mať veľmi deštruktívne účinky. Ďakujem pekne. Veľmi deštruktívne účinky. S tým sa viaže táto časť života Nikola Teslu, už tá záverečná časť života, keď
o sebe hovoril, že vynašiel Teleforce, to je lúč, ktorý dokáže na veľkú vzdialenosť zničiť lietadlo, tanky, celé armády, lode na vode. Tu sa prejavil aj istý jeho hazard. To je dosť pravdepodobné, že nič takého to nevyrobil, ale napriek tomu ten nápad, ako to urýchlovať tie jóny, bol revolučný. Táto trubica tu. Tu nám musí mať vákuum a tu nám máte vzduch. Ako ich oddeliť? Keď tam dáte skličko, tak si ho zdeštruujete tými jónmi. Musíte tam mať niečo, cez čo tie jóny prejdú, ale nepustia tam vzduch. Navrhol tu na takéto trysky, ktoré tu vytvoria takú hranicu s plynou, ktoré zabránia plynom ísť von, budú takto vyfúkovať von. A tu budete mať preto vákuum. Tam môžete tie jóny urýchliť a púšťať ich von. Mimochodom, tento jav sa o mnoho rokov, kedy koncom 20. storočia použil v istom experimente, v tejto už bolo možné a dostali za to Nobelovú cenu. Prišiel s tým Tesla, ale na tej dobe to nebolo možné realizovať. Nápad to bol dobrý, lenže ako hovorí René Descartes, teda hovoril, nestačí mať dobrú myšlienku, treba mať to správne uvažovanie. Ja k tomu dodávam ešte aj správnu technológiu. Ešte tu nás spomeniem jednu vec, aký bol všestranný Nikola Tesla. On okrem elektrotechniky a polí, ktorým sa venoval do konca života, vynachádzal aj mechanické zariadenia. Toto je bezlopatková turbína. Návrh, ktorý sa aj, toto je už moderná realizácia, ale existujú na webe aj realizácie, ktoré boli urobené. Skrátka, nemá lopatky. Funguje tak, že toto sú takáto sústava diskov, ktoré sú blízko seba. Pri páru ich musíte mať asi 0,4 mm od seba, veľa ich musíte mať. Teraz tu nafúkate paru, ona takto sa točí a tým, že stráca energiu, tie adhézne sily, ktoré posúvajú s tými stenami a tou parou, roztáčajú ten disk a ona stráca energiu. Tým pádom spomaluje svoju obvodovú rýchlosť a ide smerom dovnútra. Hej. A tu na stredov potom vyfúkuje von. Výhoda tejto turbíny je v tom, že ľahko zmeníte smer, jeden druhý. Hej. Raz tu ide, raz na jednu, raz na druhú stranu. To v lopatkovej turbíne neviete urobiť. Takisto výroba je o mnoho jednoduchšia. Má to pomerne vysokú účinnosť. Ono už za Teslu tie jeho turbínky točili asi 30 000 otáčok za minútu, čiže pomerne svižne to šlo, vysokou účinnosťou, ale opäť, on to skúšal, mal nápad a skúšal. Hej. Problémom bola kavitácia. Vy keď sem začnete púšťať paru, tak tu smerom vo vnútri sa bude zvyšovať tlak a bude vám chladnutá para, to ide proti sebe, hej, skrátka začne vám vytvárať sa kvapky vody tam. A to je smrť pre každé turbínové zariadenie, tak keby ste z revolveru strieľali do tých ložisk. A to sa aj pozorovalo. Vždy po nejakom čase tie turbíny prestali pracovať, ich rozobrali a ložisko tu v strede bolo úplne deravé. Hej? To je dôsledok kavitácie. Už v tom období, alebo tesne za tým, krok za krokom v turbínach postupoval Aurel Boleslav Stodola, rodák z Mikuláša, ktorý skoro celý život pôsobil na ETH Zürich. A tam vytvoril teóriu lopatkových párnych turbín, kde matematicky postupoval krok za krokom, ako musia byť tie turbíny urobené, aby vám napríklad nevznikala kavitácia, aby tam vznikali kvapky vody. Ako musí byť urobené, aby ste zvýšili účinnosť tých turbín. Čiže spravil teóriu párnych strojov pre turbíny, ale matematický krok za krokom. Toto Tesla nebol ochotný robiť, lebo ho to zdržovalo v jeho rozlete. No ale vďaka práci Stodolu sú Švajčiari dodnes lídri na trhu s turbínami, ktorí to dokázal vychovať inžinierov, ktorí to potom dokázali jeho teóriu dostať do praxi. Už som povedal, že prírodovedci objekty skúmajú, kdežto inžinieri ich vytvárajú. To je veľmi dôležité si uvedomiť. Takže mal aj takúto časť a skutočne tie turbíny ako fungujú, ale nie je to dotiahnuté dokonca, dnes je zvládnutá teória lopatkových turbín, tak možno tento nápad až tak nepotrebujeme. Už
Na záver ostáva otázka, aký Nikola Tesla vlastne bol. Už komplikovaná osobnosť, ale to múdri ľudia väčšinou bývajú. Iste bol génius, to sa nedá vziať. Bol vizionár, to sa takisto nedá vziať. Bol pracovitý. Spával maximálne 3 hodiny denne. Nikdy sa neoženil, nie že by ho ženy nezaujímali, nie že by proti ním niečo mal, ale zdržovali by ho. Preto by ho to zdržovalo. Hej? Aj to niekde napísal, že tu chodí nejaká herečka za mňou, keď mal 40, bola slávna francúzska herečka a furt ma vyrušuje z práce. Nebol praktický. Hej. Prešlo mu cez prsty strašne veľa peňazí, zmluv, ktoré roztrhal, nenaplnil, zabudol podpísať. Tomu nič mu nehovorilo. Bol gambler. Áno, už síce nehral hazardné hry, ale púšťal sa do podnikov, ktoré mali len malú pravdepodobnosť na výhru, niekedy aj žiadne, poriadal si pišoku peniazom, tak ich rozhazoval priehršťami, pretože mu nič ako nehovorilo, starostlivosť o peniaze ho len zdržovala. Určite bol hašterivý, ale to geniusi bývajú, pretože tí druhí im nerozumejú. Ale bol aj veľkorysý. Napríklad s týmto Pupinom, keď v roku 1935 Pupin umiera, tak ho tesne pred smrťou navštívil v nemocnici a odpustil mu všetky príkoria a teda podali si ruky. A úprimne sa rozlúčili niekoľko hodín na to Pupin umiera ako zmierený s tým, že sa pomerili. Čiže bol aj veľkorysý. Niektoré krivdy zabudnúť nevedel, tak jak s Edisonom. Dokázal vzbudiť záujem Einsteina, čo bolo tiež zvláštne, pretože vzbudiť záujem Einsteina, jeho jediný skutočný kamarát, keď bol v Amerike, Einsteinom bol Gödel, ktorý vedel rozprávať. Všetkých ostatných považoval za nedôstojných to, aby sa s nimi delilo svoje myšlienky. To geniusi niekedy mávajú. Bohužiaľ, posledné obdobie jeho života bolo naplnené zabudnutím. To sa v Amerike stáva. Možno keby prišiel do Ameriky, ale prišiel by do Cirichu, tak by spolu so Stodolom vyvinuli teóriu párnych turbín a tento elektrických strojov, ktoré by boli postavené na matematických základoch, ktoré museli potom neskôr pracne dorábať k jeho konštrukciám. Ale môže byť, že by sa jeho génius, to znamená vytvárať nové veci, nebol prejavil. Pretože to sa dialo práve v Amerike. Treba sa poučiť z jeho života v tom, že každý z nás má nejaký talent. Úlohou školy je ten talent objaviť a správne nás smerovať, tak aby sme vytvorili ľudí, čo dokážu vytvárať nové veci. To je možno naše poučenie. Takto treba vytvárať nové veci. Poučenie zase, sa to už nedá robiť individuálne. Ako už éra geniálnych jednotlivcov skončila a inžinieri musia pracovať spolu. Tak to je všetko, čo som vám chcel povedať k téme Nikola Tesla. Ďakujem pekne.